Chrbtovú kosť ekonomiky tohto štátu tvoria malí a strední podnikatelia. Vyše 90% podnikateľov patrí práve do tejto skupiny. Možno toto číslo by bolo ešte vyššie, no mnohých odrádza od vlastného podnikania veľká byrokracia, odvodová zaťaženosť a možno len neznalosť. Viem zhruba, aké sú možnosti, viem, že si nájsť tie informácie a myslím si, že áno, s touto myšľovkou sa pohrávam už dlhšiu dobu, takže uvidíme do budúcna. Viete nám prezradiť, čo konkrétne by to mohlo byť, že v akom sektore podnikateľskom by ste chceli v budúcnosti prípadne niečo realizovať? Nie, to prezradiť bohužiaľ neviem. Že je to vlastne možné takto podnikať, lebo mal som taký názor, že je to niečo ako keby ťažké, ale vlastne nie je to až také ťažké, ako si ľudia myslia proste. Sú ľudia v rôznych životných situáciách a z rôznych pohnutok začnú podnikať. Mladí ľudia sú v tom špecificky, že oni chcú tak principiálne začať podnikať, že chcú priniesť niečo nové spoločnosti sebe. Starší ľudia majú na to niekedy iné pohnutky, buď ich vyhodili z práce, alebo už si povedali, že už nechcú pracovať pre niekoho a plniť niekoho príkazy a chcú vyskúšať niečo svoje a vybudovať si vlastné impérium, takže myslím si, že je veľa ľudí, ktorí sú aktívni, ktorí sú kreatívni, ktorí chcú podnikať a my chceme, aby ich bolo ešte viac. To, že podnikať sa dá v každom veku, všade a vlastne so všetkým sa môžeme denne presviedčať v našom okolí. Samozrejme, nie všetko vyjde a nie všetci sú úspešní. My sme sa stretli hneď s niekoľkými úspešnými podnikateľmi, ktorí podnikajú, jemne povedané, s nezvyčajnými komoditami. Tmou, drevenými počítačmi či holografiou. No, ja som chcel ísť do tmy veľmi, lebo som čítal o tom krásne veci a šamani všetci to musia povinne absolvovať, v Tibete všetci mnísi to musia povinne absolvovať. No, ku nám sa napríklad chodí akože minimálne na týždeň, lebo akože ľudia potom tak šomru, že oh bože, týždeň dovolenky a tak. Ale ja teda doporučujem 8, ideálne 10 dní. Ja som nevedel ako ďalej, tak som chcel ísť do tmy a zistil som, že je veľmi problém sa dostať do tmy, lebo všade to je tak rok dopredu obsadené. No tak sme sa s priateľkou rozhodli, že spravíme taký malý slamený domček vyslovene len na tmu, na terapiu tmou a začali sme. Namiesto toho veľkého ťažkého počítača máme malý, pekný, dizajnovo veľmi dostupný. Rozdiel je tiež v dizajne, lebo všetci boli zvyknutí na klasické plechové, jeden tvar maximálne sa menila predná časť alebo predný panel toho počítača. Nahrádza ho tým, že je rýchlejší, nie je taký hlučný, flexibilnejší, čo sa týka prenášania. To je asi taký hlavný rozdiel oproti tým bežným počítačom. Momentálne vyvíjame tieto počítače, takže ešte nie sú v predaj a plánujeme ísť na trh možno už tento rok. Všetko závisí od do vyvíjania toho prototypu a od investorov, ktorí potom následne, alebo pomocou ktorých, alebo spolupráci, s ktorými spustíme tú výrobu. A jedného dňa potom prišiel za mňou kamarát Lucian Gondko a predstavil mi nejakú takú možnosť, takú víziu. A vtedy to vlastne, vtedy to prišlo. Vtedy sme začali vlastne špekulovať nad tým, čo by sa s tým dalo. Intumeter zatiaľ je len projekt, ešte neexistuje, ale je to v podstate priestorovo videné, v podstate hologram, priestorovo videný objekt. Malo by to slúžiť na identifikáciu chyb v zdravotníctve, respektíve malo by to slúžiť na to, aby sme vedeli zobraziť nejaký orgán z ľudského tela pomocou CT prístroja v priestore a doktor bude kvalitnejšie vidieť alebo nejakým spôsobom lepšie vnímať povedzme nejakú vadu, nejaký nádor alebo niečo. Bude to vidieť lepšie, ďaleko lepšie ako na klasickej obrazovke vo väčšom a 3D prisvietené pred sebou. Pre tých, ktorí váhajú, nevedia alebo sa boja vstúpiť do takéhoto podnikateľského prostredia, existuje hneď niekoľko štátnych alebo aj privátnych inštitúcií alebo spoločností, ktorí vedia minimálne poradiť alebo aj podporiť začínajúcich podnikateľov. Aj v piatok podvečer v Žarnovici prebehol jeden takýto workshop pre budúcich podnikateľov. Toto podujatie je o spájaní ľudí rovnakých názorov, rovnakého zmýšľania, komunity, ktoré majú záujem byť kreatívni, byť podnikaví, začať podnikať, alebo sa aspoň zaujímať o podnikanie. Chceme ich motivovať proste, aby začali podnikať, aby ostali v svojom regióne. No a tí, ktorí tento startup workshop nestihli a práve sa rozhodli prekročiť svoj tieň, môžeme len odporučiť na obdobné stretnutie, ktoré sa bude konať už pondelok 13., ale tentoraz vo Zvolene.